Vážení přátelé, dobrý den. Pozvání na dnešní schůzku přijala kolegyně až z dalekého Slovenska, paní fotografka Gabriela Teplická. Vítej. Ďakujem ti krásne za pozvanie. Gabrielo, prosím pěkně. Já musím hnedka na začátek přiznat, že tvoje obrázky mě doslova šokovaly. Říkám to upřímně. Taková ta, jak to říct, zdánlivá samozřejmost, s kterou podáváš zprávu o každodenním životě své rodiny, je ve spojení s tím, jak vnímáš samotnou podstatu fotografie, prostě ohromující. Jo? Přijde mi, jako by se s fotografkou narodila. Jo? To je prostě taková poklona, kterou jsem musel říct na úplný začátek, aby taky posluchači jako pochopili, proč tady sedíš. Prosím pěkně, jak jsi vlastně v sobě objevila vztah k tomu médiu? Asi přes tatínka, ne? Áno, cez otca, ktorý tiež fotil. A musím povedať, že z jeho strany, v jeho rodine, on má dokonca sestru, ktorá študovala fotografiu. Aha. Som si to tak rozpomenula, že vlastne ona študovala, takže evidentne tamto bude z otcovej strany. A fotila som tak viac menej celý život od mlada, kedy som otcovi ukradla fotoaparát. Bol dosť nešťastný, lebo som ho už nevrátila. A co to, pardon, ale co to znamená od mladá? Jaký byl ten první střed? Od puberty, od nejakej strednej školy. Kedy už som mala vlastne ten svoj svet a ten som si dokumentovala. Čiže rôzne výlety, alebo potom v dospelosti, keď som cestovala, tak to isté. Tiež som si to tak stále dokumentovala tým fotením. Fotografie som si tlačila, mám dodnes veľa albumov a potom som sa presťahovala do Bratislavy a tam sa to utlmilo, tým, že bolo veľa práce a iných záujmov, ale vďaka materskej dovolenke a vďaka deťom som začala fotiť intenzívne. Lebo tam to bolo tak emočne nabité, že to sa nedalo nefotiť. To chápu. A když se teda ještě vrátím na ten úplnej začátek, jestli jsem to správně pochopil, z toho, co jsem nastudoval přes Google, tak si fotila tím tatínkovým Zenitem. Ano. Ale ten byl na film ještě. Áno, ja som fotila na film. Na film. Že si říkala tlačila, víš, jako fotky. Áno, no dala som si tlačiť, ale potom už, dala som si tlačiť, ale fotila som na film. A úprimne aj rodinný pohreb som nafotila na film, ale úprimne poviem, že teraz už nefotím na film. Mám stále také to nutkanie, že rada by som, ale mám voči tomu takú úctu, že už to nerobím. Dobře. A tak s dovolením se tam trošku jako zdržíme v té době. Ty jsi z Jánověc, je to tak? Z těch 3, který jsou na Slovensku, je to asi ta nejbližší obec, viď? Ano. Je za Bratislavou kousek, jako pohledem od nás. Ano. Že jo? Protože to je trošku takový, pro Pražáky už to je malinko jako Blízký východ, nebo Dálný východ, jak to říct. Hele, do jaké rodiny si vlastně vyrostla? Ja som vyrastala pod Tatrami, v dedinke Hranovnica. Aha. A moja mamka od 14 rokov pracuje, má základnú školu a môj otec študoval strednú školu. Ja som tretie dieťa a vlastne vďaka tomu, že som už tá tretia, najmladšia, tak som mala najmenej nejakých povinností, zákazov a príkazov, takže celkom slobodné detstvo som mala. A myslím si, že práve vďaka tomu, vďaka tej slobode som bola vždycky taká trošku umelecky iná. Takže u vás vládla nějaká jako svobodná atmosféra, nebo jak to říct? Ještě, pardon. Máš tam vodu, tak máš tam vodičku, napij se. Ne, že jsi říkala, že jsi jako třetí dítě. Ja som si to tak vyvážila, že v škole som mala samé jednotky
A tým pádom som mala pokoj a mohla som si robiť, čo chcem. Jasne. Takže som to mala tak premyslené, že všetky povinnosti, ktoré som mala urobiť, som si urobila a tým pádom som mala tú voľnosť väčšiu. Hele, takže pocházíš teda spod Tatier. Áno. Takže jo, protože proto já jsem hledal že Jánovce jsou i za Popradem. Áno. Že jo? Áno, veľmi blízko. Áno. To znamená, že, hele, a myslíš si, že tě nějak mohlo ovlivnit ten kraj, v kterém jsi vyrostla? Vieš čo, ja som stále snívala o tom, že pôjdem do Bratislavy a do tepla a za tou kultúrou. Takže to nutkanie tej kultúry, tej veľkosti kultúry, toho množstva, tej slobody ma to od malička vlastne ťahalo do tej Bratislavy a za teplom. Tam byla zima tam byla, jo? Jo, strašná. Áno, ja psychicky veľmi zle znášam zimu. Akorát, a už aj v Vianociach mi je málo teplo. Ale úprimne je možné, že tým, že naozaj v tej rodine sme mali tú fotografiu a vieš, keď sme 3 deti a všetky 3 vyrastajú v tej istej domácnosti, v tom istom prostredí a každé z nás je iné, tak potom je otázka, že či je to tým prostredím, tou rodinou, alebo čím to je vlastne. Lebo v každej rodine je každé dieťa úplne iné. A ja mám 2 deti a sú si v niečom podobné, ale oni sú povahovo, charakterovo tak úplne odlišné, že neviem, či sa to tak dá povedať. No tak ale v prostředí, kde jsou 3 děti na východním Slovensku, pravděpodobně si každý z vás musí vybudovat svoje místo nebo vydobít to svoje místo na slunci. Jo? A už to samozřejmě toho člověka nějakým způsobem formuje. A v momentě, kdy teda tatínek fotografuje intenzivně a tam ještě další rodinná příslušnice dokonce fotografii studovala, tak to trošku možná k tomu svádí. Hele, ale když přišla sametová revoluce, to tam ještě pořád byli v tom pod těma Tatrama, tam daleko? Áno, ja som sa presťahovala s manželom do Janoviec. Aha, až s manželom. Áno. Jasně. Takže, no ale to by bylo 9, ano. Že jo, v té době. A předpokládám, že si nějaký politický souvislosti moc nevnímala, viď, jako holčička. A možná až po tom rozdělení státu, pamatuješ si na to? To už ti bylo 14? No, 13. Veľmi som to nejak nevnímala, ani doteraz to nejak necítim tým, že ani na tých hraniciach to nie je nejaké také nejaké ostražité a nejaké kontroly veľké a máme to aj v Ostrave rodinu. A tým, že som vyrastala ešte v tom Československu, tak ani ten jazyk mi nie je cudzí. A aj moje deti tým, že pozerajú rôzne filmy a čítajú aj české knihy, tak ani im čeština nie je cudzia. Samozrejme, že už nie je to také, že neovládajú všetky tie slova. Ale nedelím to tak nejak, že vy Češi, my Slováci, aj keď je pravda, že si myslím, že tá centralizácia kultúry mala určitý dopad na to, ako sme sa vyvíjali my a ako Češi. No já se na to ptám schválně, jo, protože jsem zažil poměrně dlouhou dobu svýho života v tom společném státě a je mi to tak trošku líto, jo, že ty národy jsou si hodně podobný a tím pádem je mi líto, že nejsme spolu dohromady, jo. Je pravda, že evidentne sme boli vždycky taký trošku tá centralizácia, že to všetko bolo v Prahe, tak evidentne sme my na to aj trošku doplatili. Myslíš, že se, nebo takhle, opačně, v čem se liší ty naše národy? My sme takí zemitejší, ale v tom vyjadrovaní sa a máme bližšie k tým Rusom, si myslím, aj tým, že to máme všetko radšej také načančané, ale pritom síce je to v protiváhe, ale sme zemitejší, že aj vo vyjadrovaní sa, aj v tom, ako žijeme, aj to, že máme Tatry a predsa tie hory majú určite veľký vplyv na charakter ľudí, ale za to máme radi všetko také krajšie, vymaľovanejšie, ozdobnejšie. Takže myslím si, že to prostě určitě ano. Etnografickým způsobem potvrzuješ to, co se ví i v módě. Nejkrásnější ženy a nejvíc o sebe pečující jsou ze Slovenska
Ovšem my máme taky Tatry z Kopřivnice, takže jako, hele, co jsme si, to jsme si. Prosím tě, ale to se tě ještě musím zeptat. Ty jsi potom studovala nějakou střední školu, viď? A ano, ta oděvnu. se týkala oděvů. To jsem se tě chtěl právě zeptat. Jaký obor? Ja som študovala strednú priemyselnú školu vo Svite, odevníctvo. Jasne. Ja som už v 2. ročníku vedela, že ja chcem byť modná návrhárka. Jasne. Ja som tam išla a ja som to mala jasné, že toto chcem. Ja som od malička to chcela, to som chcela robiť. Som chcela kresliť a vytvárať odevy. Modné návrhy. Ja som si doma šila, takže to som veľmi chcela. To sa mi aj splnilo a určitú dobu potom som aj šila pre deti vlastne. Ale tá tvorivá činnosť na škole nebola tak veľmi až tak podporovaná a po strednej škole to už som uletela do sveta a už som ďalej to neštudovala. Jasne. A potom ma učarala fotka. Co teda si dělala po té škole? No, po škole som cestovala, robila operku, na lodi som pracovala a tam som stretla aj môjho manžela. Škola života. Tak, najlepšia. Jo, ja som presvedčená o tom, že deti by mali po škole ísť na 1 alebo 2 roky do zahraničia a starať sa len čisto sami o seba. Mimochodem to město Svit, který si zmínila, to je to město, který založil kdysi Baťa, viď? Ano. Že jo, to jsem viděl, to jsem dneska už málo jako ví v Čechách, že to město vůbec existuje. Jo? Ano. A teďka vznikl tam nějaký muzikál, moderní, mimochodem, takovej docela to jako, no a to bylo poprvé, co jsem jakoby víc zaznamenal, že vůbec to existuje. Zvláštní. Mimochodem fotografii studovat si nechtěla nikdy? No, ja keď som začala fotiť, tak pre mňa, myslím si dodnes, že bolo najlepšou školou to, že som začala fotiť dosť skoro pre klientov. To znamená, že tam je ten rozdiel v tom, že keď odovzdávaš fotografie profesorovi, tak ten ti to zhodnotí, ale to je všetko. Ale ja keď odovzdávam fotografie klientovi, tak to je proste to najviac, kedy si najviac dávam záležať, lebo musia byť perfektné. To znamená, že ja som fotila od detičiek, rodiny, školy, škôlky, business portréty, eventy, všetko možné a tam som si na tom musela dať naozaj veľmi, veľmi záležať. A naozaj fotila som dennodenne, veľmi veľa som fotila, úplne, že až do odpadnutia. A to bola pre mňa tá najlepšia škola, kedy som sa vyfotila. A vlastne v 2017 som stretla Matúša Zajaca a on je odvtedy mojím mentorom a myslím si, že to je to najlepšie, čo sa dá. Počkej, trošku předbíháš, jo? Ty říkáš, že jsi hodně fotila, ale to teda bylo po návratu ze zahraničí. Áno. A rovnou si skočila... Po návrate zo zahraničia som sa vlastne zamestnala v Bratislave a potom som išla na matersku v 2009. A vtedy som začala tak intenzívne fotiť, Peťka. Jasne. A vtedy vlastne vďaka Facebooku som sa tak rozfotila úprimne, lebo kolegyne bývalé chceli vedieť, že ako vyzerá to moje dieťa. Tak som začala fotiť a posielať im fotografie a páčilo sa to vlastne ľuďom z dediny, tak som začala ich fotiť a tak sa to potom rozšírilo. Jo. Takže vlastne ja som si nikdy nerobila nejakú veľkú reklamu nikde, ale vždycky to bolo na základe odporúčaní. Jo. A to teda bylo, jako říkáš, že si fotila děti a tyhle ty věci, takže jako čím si ty lidi oslovila jako vůbec, že ta klientela, že víš co, jako já pořád tady z toho úhlu našeho, té Prahy, jo, si říkám jako nějaká dědina, tam, a to byla teda Bratislava, tohleto. No, to sú Janovce stále. Ja som začala v Janovciach. Áno, tam som fotila vlastne kamarátkyne detí, potom som fotila škôlku v Janovciach, potom vedľajšia dedina Úľany. A potom už kamarátky ma odporúčali do firiem a tam som už fotila vlastne business portréty, alebo kamarátky, šila som vlastne s kamarátkou s Veronikou, ktorá vlastne aj mojou marketérkou teraz, tak sme spolu šili nákrčníky pre deti a tie som fotila. A vlastne takto postupne to išlo, že sa to postupne vybudovalo a teda vždycky to bolo na základe odporúčaní. Že nikdy som
nejak nerobia nejakú takú tú facebookovú reklamu. Ja to ani neviem. Jasne. Niekedy možno, že mi to urobila Veronika, ale neviem. Nikdy som pri tých nákrčníkoch. Ale ja som si nikdy to neplatila. Vždycky, preto ani na svojom facebookovom účte napríklad nemám tie klientské fotky, lebo viac menej ani som to nepotrebovala robiť. Vždycky to bolo na základe toho, že niekto povedal, že objednaj si ju. No to já jsem z toho úplně teda jelen, ale to je tím právě, že já už jsem, jako žiju si ten svůj jiný vesmír, jo, tak mi to přijde právě takový strašně zajímavý, ale tím pádem se oslým můstkem od školek a firemních portrétů dostáváme k tomu hlavnímu, proč si tady povídáme spolu dneska, protože tvůj asi nejdominantnější dokumentární soubor vyšel jako kniha, která tady leží vedle toho mikrofonu, kterou si mi poslala. A musím říct, že ta knížka se jmenuje My, nebo Máj, podle toho, jak to čteme. Ale musím říct, že jde o velmi, velmi intimní pohled do tvojí rodiny. A říkám si, že to musí být poměrně schizofrenní role, jako ve smyslu toho vyvažování toho pólu mezi matkou, která se stará o 2 děti, a fotografkou. Jo? Jako říkám si, že to musí být těžký, nebo se mýlim? Presne si to vystihol. Je to pomerne schizofrenická rola v tom, že naozaj niekedy sú to stotiny sekúnd, kedy musím si vlastne rozmyslieť, či chcem byť teraz matka, alebo chcem byť teraz fotografkou. Že či idem ten moment, ktorý je tak emočne nabitý, ktorý je tak významný, dôležitý, úžasný, nádherný aj čo sa vizuálu týka, či zoberiem ten fotoaparát a odfotím to, alebo postavím sa k tomu ako matka. Ano. Keď sa napríklad Anička udrie, čo sa jej stáva často. Keď som to myslela zrovna, no. Áno, bola fotografia, ktorú som uverejnila s tým, že Anička sa hrala a udrela sa. Anička je naozaj ako je nádherná bytosť, ale tým, že ona je taká rozlietaná, tak ona proste stále sa niekde udrie. Áno. A tým, že vlastne je normálne dieťa, ktoré stále pobehuje, tancuje. Takže naozaj tie buchance nie sú, že raz za mesiac, ale sú naozaj na dennom poriadku. Áno, ako každé normálne zdravé dieťa. Chvála Bohu. Takže raz sa udrela vonku a trošku jej tiekla malinko krv. A ja som vedela, že proste jednoducho to chcem zachytiť, lebo je to obrovská súčasť jej detstva. Tak, ale som vedela, že idem do domu, idem pre uterák, idem pre leukoplast a cestou môžem chytiť fotoaparát. Proste to sú stotiny sekundy, kedy presne tá schizofrénia funguje. A ja som sa jej pýtala, Anička, môžem ťa odfotiť? Áno. Takže to bolo pre mňa zásadné, že ja som vlastne to urobila cestou. Ja som ju tam nenechala naozaj trápiť sa 10 minút a ja som si ju nefotila z každého úhlu. Z každého uhla. Vlastne som zobrala ten uterák, fotoaparát, urobila som obrázok, odfotila som si ju a ošetrila som ju. Že naozaj, ale ide aj tam, to dôležité je podľa mňa aj to, že ja sa s ňou o tom rozprávam. Áno. Prečo ju odfotím, aj keď pláče? Prečo je dôležité zachytiť aj tento moment? A že ona vie, prečo to robím. A tým, že naozaj tie svoje deti, tak povediac, vláčim so sebou, tak oni vedia ten príbeh, poznajú ten príbeh fotografie a vedia, aký ďalší život tá fotografia má. Že to nie je len odsvaknutie vo fotoaparáte, ale že tá fotografia má hodnotu a tým, že na vernisážach ona počuje, čo ľudia o tých fotkách rozprávajú, tak ona vníma aj to, že aké dôležité sú. Krásně řečeno. Jestli to teda chápu správně, tak většina těch věcí, nebo těch obrázků, nebo těch situací, který zachycuješ, vychází, řekněme, z té každodenní reality, ale pak jsou tam třeba i nějaký momenty, jestli jsem to pochopil teda správně, který máš možná vysněný, který by si chtěla někdy zachytit, že víš, že jsou důležitý v rámci dětství toho človíčka. Jak to děláš? Jako plánuješ to nějak? Nebo aranžuješ tu situaci? Nebo to necháváš jako plynout a
jenom vyčkáváš na ten správný moment? Takto súčasťou dokumentu je aj portrét. A portrét proste je inscenovaný. Takže súčasťou tej knihy sú aj portrétne fotografie, kde vlastne v rámci napríklad tej ročnej školy u Matúša mi povedal, že proste urob portrét Peťka teraz ako sa mení. Tým, že má 12 rokov, tak zachyť tú jeho zmenu v portréte, čo je pre neho dôležité, ktoré miesto a proste vyjadri to portrétom. Aj portrét muža môjho. A tam napríklad vysnívam si to v tom zmysle, že si premyslím, ako ho chcem zachytiť. Že naozaj, že aby to nebol len taký cvak, že aha, to sa mi to páči. Ale premyslím si, čo tým chcem vyjadriť, ako ho vlastne vnímam a hlavne počkám si na to svetlo. Áno. Takže prvá fotografia môjho manžela v spálni, keď sme mali home office, všetci boli sme zatvorení, tak on mal v spálni vlastne svoj office a tam som čakala na to najkrajšie svetlo a tam som ho odfotila a vlastne v tom portréte je zachytený ten príbeh toho covidu, ako to on mal. Že on bol vlastne odstrihnutý v spálni, tam zatvorený od rána do večera. Ano. No, to je právě mimochodem unikátní, bych skoro řekl, na tvých obrázcích a to je, řekl bych, až ženský poetický pohled na světlo. Jo, to mě teda jako maximálně fascinuje. Já možná to někdo může chápat, jako že to je nějaká přehnaná adorace, nicméně mně to opravdu přijde fantastický a doporučuji mimochodem knížku si koupit, nebo minimálně jít na výstavu a tam si ji koupit, protože to je opravdu naprosto geniální v rámci dokumentární fotografie a obecně jako toho oboru jako vůbec. Jo. Jak moc si disciplinovaná, myslím ve vztahu k té fotografii, jak často bereš foťák do ruky, nebo jak často vlastně fotíš? Fotievala som naozaj každý deň. A to vďaka klientom. Teraz už, keď fotím dokument, tak už to nie je tak intenzívne, ale je to viac premyslené. Jasne. A disciplinovaná ja vôbec nie som. Keby som to diela od sebe, tak by sa môj muž smial veľmi. Ale vieš čo, ono to nie je o disciplíne u mňa, ale je to o tom nadšení. A kniha mi, ak by mala mať nejaký podnázov, tak by to bola vďaka. Pretože naozaj tá kniha je takým zhmotnením vďaky, lebo je to podľa mňa tá najintenzívnejšia emócia. Lebo tam je nadšenie, tam je radosť, tam je šťastie, ale zároveň také uvedomenie si toho, čo máš a taká pokora voči tomu, že vieš, že za čo všetko si vďačný. Takže tá kniha je naozaj takým zhmotnením toho, za čo všetko som vďačná, čo všetko si uvedomujem, že mám a naozaj, že tí ľudia mi dovolujú ich fotiť. A že aj moja mamka, čo keby vlastne viem, že málo žien takto sa nechá odfotiť, vôbec nič mi necenzuruje, vôbec nič mi nezakazuje, môžem ju fotiť kedykoľvek, akokoľvek a je to vzácnosť, veľká vzácnosť aj u môjho muža, že ma tak podporuje. A ďalšia vďaka je v tom, že moje deti sú také úžasné, takže nefotiť to by bol veľký hriech. A vieš, keď fotíš potom s tým nadšením, radosťou, vďakou, tak nemôžeš nefotiť. To proste nie je o tom, že musím teraz urobiť každý deň jednu fotografiu. Áno, začínajúci fotografi musia, kým sa naučia vyfotia. Ano. A ja som stále na začiatku. Ale je tam nie tá povinnosť, že musím fotiť, ale proste tá radosť. To šťastie. Ale tobě nedělá problémy ani technická stránka. Já jsem si všiml, že ty fotky jsou nejenom, že obsahově a řekněme formálně jako kompozičně dokonalý, ale jsou, nebo světlo úžasný a všechno, ale jakože i technicky jsou jako velmi brilantní ty obrázky. Ano. Ano, a to je teda jako skutečně unikum, jako si myslím.
Jo, protože v tom kontextu jako dnešního, řekněme, neumětelství je to veľká vzácnosť, podľa mýho názoru. To je pre mňa obrovské prekvapenie, lebo ja som absolútne antitechnický typ. Naozaj, že čo sa aj počítačov, aj mobilu, aj všetkého týka, môj YouTube kanál spravuje môj syn, 12-ročný, aj videami robí všetko, lebo ja to neviem. Ale myslím si, že mi to umožnilo to, že som sa musela to naučiť, aby tie fotky boli technicky dobré, lebo nemôžem odovzdať niečo, čo je proste prepálené, zašumené. Takže že naozaj tá škola toho fotenia pre klientov bola tak intenzívna a tak ostrá, že musela som to sa naučiť. Áno. Napriek tomu, že naozaj som absolútne netechnický typ. Ale navyše myslím si, že za to vďačím aj Fuji, ktorá je tak intuitívne ovládateľná, že mne to veľmi vyhovuje. A ja už keď sa niečo naučím, tak pre mňa je veľmi ťažké prejsť na niečo iné. No, ale tá Fujina mi veľmi vyhovuje, veľmi. Tam jsou navíc ty kolečka přímý, že jo, toho ovládání těch přímých jako korekcí a tak dále, což je hodně, hodně sympatický. Já bych si teďka teda dovolil malinko se vrátit k tomu samotnému obsahu těch obrázků, protože já jsem si všiml jedné zvláštnosti, tak jsem se na to chtěl zeptat, jestli to vidím jenom já, nebo je ve tvých fotkách, řekněme, nebo do tvých fotek protchnutá jakási vyšší symbolika někde, já to vysvětlím, protože například asi to byl Peťko nebo kdo, který usnul s nohama ve kbelíku na rohu postele. Anička. A byla to Anička to je. A oni jsou si to dost podobný, jako jo. Anička. A ta fotka nebo ten výjev působí tak trošku až jako mučednickým dojmem, na mě teda, jo. A nebo mám ještě v paměti obrázek na šířku visících nohou v prvním plánu. To zase na mě působí jako nohy Krista na kříži, jo. A teď mi řekni, jako vidím to jenom já, nebo to je nějaký podprahovej model chování, nebo model, který tam otiskuješ do toho? Jako... Veľmi ti ďakujem za to, že mi to hovoríš, lebo to je to, čo by som veľmi chcela. To je to, čo chcem fotiť. Naozaj, aby tam bolo niečo viac, aby to nebolo prvoplánové, len nejaké milé detičky v nejakom peknom prostredí. Lebo naozaj, že svojich divákov a ľudí, ktorí na tie fotografie pozerajú, si veľmi vážim. A dať im nejakú prvoplánovú fotografiu by znamenalo, že si myslím, že by nevedeli viac rozmýšľať, že potrebujú len takéto pozriem hezké a hotovo. Ale chcem, aby tam bolo viac. Chcem, aby tam bola tá symbolika. Chcem, aby ľudia stáli pri tých fotografiách a každý si tam nájde svoj príbeh. Každý... Kvôli tomu milujem vlastne výstavy a hlavne vernisáže, kde sa postavia ľudia pred tú fotografiu a častokrát mi porozprávajú také príbehy, ktoré tam našli a také výjavy, ktoré tam sa im zobrazili, že je to neskutočné. A v tom je to čaro podľa mňa. A myslím si, že práve aj to vnímanie detstva býva také, že detičky musia byť krásne, milé, usmiaté, čistúčké a veľmi krásne oblečené. To žiadne dieťa, ale nie je. Teda čas výnimkám. Ale všetci dobre vieme, že proste tak to nie je. A to, že to príjmeme nám a hlavne tým deťom pomôže. Že nebudeme ich chcieť mať krásne, milé a v puberte, aby neboli drzé a sebecké. Proste tak to je. My sme tým tiež prešli. A myslím si, že práve to je na tomto krásne. A vieš, tak ako vzniká napríklad pri módnych fotografiách ten precedens, že vlastne keď sú zobrazené na titulkách časopisov štíhle, vyumelkované ženy, tak iné ženy, ktoré majú iné predispozície, majú potom nejaké komplexy a berú seba zle. Takže keď sú zobrazované všade vysmiaté, čisté, milé, príjemné detičky, tak mamka, ktorá má dieťa, ktoré je normálne, špinavé, proste, ktoré sa hodí o zem, ktoré kričí, reve, udrie svojho súrodenca, lebo mu zobral hračku, tak potom sa môže cítiť vlastne ako tá nie dosť dobrá mamička.
Lebo to jej dieťa nie je také, ako sa všade ukazuje, ako sa všade fotí. Na druhej strane, my keď fotíme svoje deti, tak kedy ich fotíme? Čo im tým dávame, ako dávame vedieť? Keď ich fotíme len keď sa usmievajú, alebo len keď niečo extra dokážu, tak im dávame vlastne na známosť, že no dieťa, ale pre nás si dosť hodné na to, aby sme ťa odfotili len keď niečo extra urobíš. Áno. Nie keď si bežne niekde, nie keď si keď len si. A myslím si, že to je dôležité, aby sme si uvedomovali, že stačí, že tie deti sú, aké sú a v tom je ich to čaro. A nehovorím, že ja to všetko ovládam a robím, ale učím sa to. Myslím si, že dnes nevieme diskutovať preto, lebo si myslíme, že keď niekto povie opačný názor, musíme ísť proti, povedať niečo iné a už to berieme ako konflikt. A tá možnosť diskusie, a to vidíš aj vo fotografii, že proste keď niekto napíše niečo zlé, nie že zlé, ale niečo negatívne k fotografii, že tá fotografia nie je kompozične dobrá alebo čokoľvek, tak to berieme ako útok. A nie ako príležitosť diskutovať, nie ako príležitosť vzrásť. Mimochodem, když si děláte kino, na co koukáte? Je to trošku jako oborový, nebo ne? Tak... Jako zvětšenina. Nie, to zatiaľ nie, bohužiaľ. Naposledy sme pozerali Malého Budhu. To sa im páčilo a Matrix som im pustila, to sa im veľmi páčilo. A tam som musela aj veľmi veľa rozprávať, aby pochopili, že o čom to je. A ja tie filmy mám rada. Aj tie nové filmy, ktoré sú, Marvelovky, tie má 5 rád, že ja som bola veľmi nešťastná z toho, že to vyzerá ako také samé bitky, boje a nenávisť, ale tam je vždycky sa dá nájsť a vyzdvihnúť to, vypichnúť to ako rodič. Takéto posolstvo vždycky tam je v tom. A vlastne okrem toho ešte teraz prestavuje dom po svojej mamke. Jasne. Takže ona ide na 150%, že je to tiež, tak ako aj babka bola, tak aj ona vlastne je tak silná a tak úprimná a tak otvorená. Ale musím povedať, že to pred fotografiou nebolo tak moje vnímanie, čo sa mamky týka. Jasné, je to aj vekom samozrejme, aj mojimi skúsenosťami. A že naozaj ten môj obdiv voči nej veľmi silne vzrástol aj vďaka fotografii, vďaka tomu, že komunikujeme o tom a vďaka tomu, že som si uvedomila, že vlastne ona sa nebojí. Že ona nemá strach to, ako ju príjmu. Ona sa nebojí, že keď ju odfotím nejako, takže to bude zlé, že nebude vyzerať dostatočne pekne.